Dobrý večírek. Chtěl bych se pozastavit nad tou jednou malou skutečností, a sice, že dneska máme takový jubileum, a sice je tomu už 14 dní, co jsme, malý jubileum, co jsme se pokusili v těchto prostorách podívat se na současno, trošičku s tím zmíněným nadhledem, jak tady slečna říkala. Takže první zkušenost už máme za sebou. Přišli jsme na to, že současno je prevít a že dá práci se s ním úspěšně vypořádat. No, několikrát nám během večera taky trochu vyklouzlo to současno, ale nakonec jsme večírek odvysílali a máme první zkušenosti, jak říkám, za sebou. A jsou to zkušenosti takové i onaké. Někomu jsme se zdáli málo agresivní. Někomu zase až moc, teď cituju ohlasy. No, většina ale diváků asi pochopila, oč nám jde. Podívat se na skutečnost očima jako a takovým semaforským pohledem, abych tak řekl, a ne pohledem vážným, jako většina našich spoluobčanů, nebo dokonce krhavejma očma. Jde nám prostě o jakýsi takový kabaretní přepírání špinavého prádla současnosti, bych to nazval. No, chceme přepírat, ale nechceme si to žehlit. Přesně tak. Několik ohlasů takových pohoršených, ty nás jaksi ujistili a jsou pro nás jakýmsi dobrým znamením, že náš večírek směřuje tam, kam směřovat chce. Takže večírek je a bude, doufám, takovej humornej pohled na aktuální dění, nic víc, nic míň. Tak. Pokud jste ho neviděli posledně, tak dva momenty z toho večírku si připomeňme. Končil bych jedním přáním. Pokud se tady, tuším 17. listopadu, znovu objevím, tak bych chtěl poprosit svoje odpůrce, aby si přinesli rajčata a vajíčka. Neutrály, aby si přinesli papriku. A pokud je tady náhodou nějaký sympatizant, prosím ho, aby po mně házel klobásou. Protože účelem prognostika je dělat syntézu. A moje syntéza se bude jmenovat Lečo. Takže to je inženýr Zeman. Inženýr Zeman dneska tady nebude, ale ne, že by měl zakázanou činnost, nebo my jsme demokrati, doufám aspoň, anebo že by mu třeba ministerstvo financí odmítlo poskytnout peníze na honorář. Bude tady už příští večírek, čili 17. listopadu, jak slíbil. Kteří budou po mně, to se jim to bude hrát a zpívat, protože jsem nasadil laťku úmyslně tak nízko, aby každý, kdo bude vystupovat po mně, byl zákonitě lepší. To jsem udělal schválně. Jenom kvůli vám. Ale, pánové, já jsem kdysi pochválil Slušovice, mimo jiné i na základě vaší písničky na toto téma, která ve své době byla protest songem, zejména když započítám tu nehranou sloku o Baťovi. Teď si zahraju na prognostika a začnu vědecky předvídat. Já mám takový silný pocit, že ji v dnešní situaci nezahrajete, nebo zahrajete? No, dneska ji skutečně zahrajeme, tedy můj přítel zahraje aspoň dvě sloky, a to především proto, že si o to tak trošku pan Zeman řekl. Končí píseň, co dodati více, zemský ráj, toť jistě Slušovice. Krk dám za to, že se v hrobě haťa paťa tiše pochechtává starej Baťa. Volala mi ze Slušovic teta Dáda, že přestala mít Zemana ráda. Stydlivě dodala po kratičký pauze, teď už miluju
jenom Klauze. Vzpomeňme taky, že na minulým večírku se účastnili dvě osoby, které tady dneska nebudou, a sice Jonáš a Melicharová. A jak to budete provozovat, pane Jonáš? Já bych takhle předstoupil před ten národ a pokusil bych se jim vysvětlit takovou celkem jednoduchou věc, že když se chceme mít jednou dobře, tak musíme nejdřív schudnout. Ještě! Kalamita, ještě víc schudnou. No to už potom budeme mít ale úplný hovno. No fuj. Takže, Žofie Melicharová nám tady udělala půvabnou tečku za tou retrospektivou. To je sprostá ta Melicharka. Ona to tak nemyslela. A teď zbývá jenom, abychom vám řekli pravidla hry. Sice jednou za měsíc vystoupí Žofie Melicharová se svým skvělým partnerem Jonášem a poté za 14 dní vystoupí vždycky její hosté. A budou to vždycky a zásadně hosté ze Slovenska. Poněvadž tím chceme jaksi demonstrovat veřejně, že slušní lidi se vždycky mezi sebou domluví. Ano. A já už bych přivítala prvního slušního člověka. Slušního člověka Milana Markoviče. Až ze Slovenska. Milan Markovič, jaká byla cesta? No, s obcházkami, jak běžně. Pomlčku jste obejel nebo přejel, když jste přejel? Bylo jich tam viac, ani nevím, kterou jsem prešel a kterou jsem zašanoval. Já nevím, my jich máme toľko, víte, každý okres má svoj. To víte, jak prechádza vláda na ty obce, oni si to už nenechají zobrať. Jak to prejde na obvody, jsme úplně ztratili. To tu bude republika. My jsme vám tady připravili takový malý přivítání, který chceme tady jako dělat vždycky pro hosty ze zahraničí. Vím. A sice, že je chceme... Sol, chleba, ty hovadiny, ne? Ne, sůl, chleba, ne, sůl není a... Nebude strava? Sůl není a chleba je málo, takže jsme připravili písničku takovou nějakou, která by vám připomněla vaše vzdálené končiny. A teď už... Do toho. No. My se jdeme podívat, abychom se jaksi poučili, jak budete zápolit se žhavou současností. Upozorňuji vás ovšem, že je velmi žhavá, tak ať se nespálíte. Tak. S Bohem lásko ze žiliny píšeš, že nejsem bez viny. S Bohem lásko ze žiliny všechno bude zase jiný. Včera svůdný pohled mačky, dneska takový kopačky. S Bohem lásko ze žiliny, všechno bude zase jiný. Na srdce nejde dát dlahy, zlomený je, já jsem z Prahy. Říkala jsi mi český levku, teď mi vracíš zubní kevku. S
Bohem lásko ze Žiliny. Všechno bude zase jiný. Včera jsme na lásku pili, co jste mi to urobili. Stejný jsou tyhle ty ženský, ať jsou český či slovenský. Já teda... No dobré, no tak. To byla pozornost teda, fakt. To vám dlouho nezabudneme s mojím kamarátom. My samozřejmě rádi jsme přijali toto pozvání, však já jsem počul, že tam to tu tak trošku vybuchlo minule. Ne, no nejde o to, pojďte sa, my těž máme medzery, my těž máme nedostatky, hej, a je vedlejšie, že si teraz nespomenem, aké. Len trochu... A moment, a ty kamery čo? A to jsme se nedohodli. Ne, pozor, teraz vážně mě nejde o to, já jsem ochotný, ale to musím dopredu vědět. To je, nehovorím, že podraz, ale je skoro ano. No ne, my jsme, ale... A pan Suchý, a to mi dosvědčíte tam. Ježiš. My jsme vás pozvali minule do rozhlasu a teda... A čo je to reciprocita? A toto je... To ne. Ne, vážně teraz, ne. Ne, ticho, lebo zabudnem. No, ještě aj tento blbec mi tu... Ježišmar, a my máme fakt aj iných. Ještě chvála pánu Bohu, že to je všetko prvá strana rozmnožená. No ne, totiž to srandy bokom, my jsme, ne, já mám svoju prvú stranu, to je, ne, my jsme si zvykli, že teda, my jsme rozhlasové osobnosti, nevidno to, ale no, na tom je to založené. Viete, já by som rád teda, keby nám bolo zachované to isté, čo sme my poskytli, áno, že aj my budeme len tak mikrofóny a skrátka, že aj my môžeme pozerať do papierov, ako sme vám dovolili, áno, aj ste si prekladali, aj do slovenčiny, aj do češtiny, teda aj nohu cez nohu, tak aj my by sme radi, a toto je čo, a ja som tu na odstrel, alebo čo je toto? Ja sa nemusím neobliekať. Čo? No nie, áno, samozrejme, vec, a ja tu teraz ako vyzerám, bez kravaty a bez saka a bez ponože... Nie, jednu mám. Čo je toto? Nie, vy čo sa tvárite, že ma nevidíte? Jaký mikrofón, kde? Ja viem dobre, čo je mikrofón vážený, áno? A ja verím svojim mikrofónom, jediný, čo sme si doniesli. Já jsem si všiml, že lepší zpěváci mají takúto. No, nie jsme zase hociakí zpěváci. Raz, dva, tři, čtyři. Ježišmarja. Neviem si predstaviť, čo vám to napadlo, zúčastniť sa na dnešnom zasadaní. To, čo tu zazriete, nebude divadlo. Pani Estráda, dámy a páni, že ale keď myslíte, no môžete zotrvať pevne za mňa, máte to neľahké, sme na vás dvaja. Tu v semafore sa rozhodol zabávať kolektív, konkrétne kolega a ja. V krátkosti vám predstavíme tuto našu domácnosť. Zahráme a zaspěváme pre vás aj pre plebs. Po príprave včera večer mám tu šlágrov viac než dosť. Kým kolega pri klavíri určite uprednostní jazz. Tak predovšetkým dobrý večer, ale zároveň prosím vás pekne dobrý
pozor na každé slovo, čo tu odznie, hej, lebo príležitosť je naozaj len jedna. Áno, dnešné zasadnutie je neopakovateľné ako starý režim. Neuveriteľné ako naša krajšia budúcnosť. A nevyspytateľné ako my dvaja tu, hej? Áno, sme to my dvaja, sa nebojím povedať, čo sme na dnes večer na toto podujatie dostali dôveru, a to bez známosti, bez príslušnosti k príslušnému hnutiu a dokonca, a to je veľmi smelé, čo teraz poviem, bez konkurzu. Nech je tak, či tak, prichádzam, ctená spoločnosť, a blahoželám vám k rozhodnutiu investovať do tohto podujatia, lebo na tom neprerobíte. Želám vám veľa skvostných zážitkov, lebo koniec koncov nejaké sú aj pripravené. No a napokon srdečne vás tu vítam, lebo mi to odporúčali. No tak sa usadte, trebárs aj na schody, keď máte ten dojem, že ste tu dobré. Nemyslím si, že vás od zlosti rozhodí, aj keď vám nedáme z oblohy modré. Oh yeah. Ďakujeme za potlesk, za aplaus. Nepreháňajme to, prosím vás, pekne. To zase my vieme, kde máme ešte rezervy. Nie, ja zase nemám rád, viete, neprimerané nejaké ocenenia. Tak to viete. Dnes potlesk, zajtra vecné dary, pozajtra sú sošie. Viete? A to viete zase, že pri životnosti priemernej československej sochy, akú to má cenu? Ja by som nerád, aby sme... Dobre? Takže, no, hej? Dávkujme to. Ja poviem, kedy pridať. Dobre? Zatiaľ nebol dôvod, no pretože nie som tu sám. Takže ja vás chcem len úvodom upokojiť, vážený. Predovšetkým, ja vidím tak trošku zdesenie sem tam, ako čo sa tu deje a tak. Vážený, pozor, zabráňme panike. Ja si myslím, možno neviete, uzákonenie slovenčiny ako úradného jazyka na celom území republiky sa týka Republiky Slovenskej. Hej? Zatiaľ. Takže... V tomto jasné, hej? Takže našu misiu zatiaľ teda berte naozaj len ako predbežný prieskum. No, nič viac, no. Ale tiež nič menej. Pomaly si však budete musieť zvykať. A tak toto naše dnešné vystúpenie zatiaľ skúšobne bude bez českých titulkov. No, vľúdnejšie, Peťo, vľúdnejšie trošku, no. Ešte sme neskončili, Boh vie, ak sa odtiaľ dostaneme. Samozrejme, ja som skoro zabudol, a to je moja vina, to je moja chyba. Od klavíra sa ozval Peter Breiner, postrach všetkých štruktúr na celom území bez výnimky a nikdy inak. Hej. A len jeho... Dávkujme, diferencujme. Hej. Ale len jeho nezabudnutelná replika mi pripomenula, že teda naozaj už len kvôli nejakému tomu vyváženiu by sa tu hodila aspoň taká nejaká, no, čiastočná, taká česká menšina aspoň. Čo? No, jeden keby... Aby zase nepovedali, že no. O nich, bez nich... No. Ich je tu síce dosť, ale túto na javisku, keby aspoň ukážkovo jeden... Jeden jediný. Jeden jediný Čech, ale teda nejaký vyšlachtený... Ne, čistokrvný, taký ozajstný, no, ozajstný Čech, no. Keby sa tu objavil. Taký s rodokmeňom prípadne, no. Keby. A to hovorím aj ja, a ešte sa ťa pýtam, a kde zoženieš ozajstného Čecha, rozumieš? Kde tu, rozumieš, o čo ide? Dobrý večer, pánové. Slovák po vojenskej službe maximálne. Volili ste mne. Alebo tak, čo ja viem, sudeťák Moravan, ale ozajstný Čech, ty si niekoho volal? Je, ty si niečo počul? Veru ani, tuším, nie. Takže nikto vás nevolal. Teď jsem slyšel, že někdo volá skutečného, ozajistného, opravdického Čecha. No tak, někdo volá, no a jako za to vezme. No, vzpomínali jsme sice, že někdo taky by se zišel, ale také to něco. Jak to myslel, také to něco? No tak jako to povedal, pozor, on nie, Boh vie čo, ale teraz má pravdu. Áno, takýto, no tak, no to, že ešte, viete, po česky to nič neznamená, tak dovidenia. Jak by měl podle vás vypadat opravdický Čech?
No, co, to nám můžete dokázat, jednoducho. Idete rovno statěr? Statěr, či idete. Čo? Ne. Aha. Nejde statěr, není Čech. Ne, Čech. Vidění. Na vás taky není vidět, že jdete od ovcí. Počuješ ho? Ty, počuješ kamera, počkej, jak jste teď myslel? Ty a čo? Ne, čo? A čo keby si odtěl to vypochodoval pěkně, o kterou si přišel, čo? Víš, jako se hovorí? No. Češi, peši do Prahy. Ano, a teraz to máš blízko. Ale bačové, na co jste mě sem volali? Počuješ, Čechům, zapakuj to. Ne, zapakuj to, ty využíváš zlatené ruky. Rež a rubaj do krve. A nikdy jinak. Ale ty pitomej Slováku, víš, co ty mě můžeš? Počul si ho? Tahaj kolotočák, dosť se nás naokrádali. Aha, nebo na mě zavoláš Vasila, viď? No. A ty Miloša, čo? Vážený rozhlasový poslucháči, práve ste sledovali vystúpenie SČSP strany česko-slovenského primitivizmu. Jej názory sú nezávislé na názoroch a postavení československej televízie. Blbo dávaš tú pomlčku. Miroslava, pani, vyzeráte z toho taká najviac vydesená. Pravda, ste si mysleli, že sa to už začalo. No jo, no. Pozerám, že už aj vy máte poradcu. Vy ste sa zlakli, ale fakt. Čo? Áno. Však? Ja na vašom mieste tiež, však to bol uragán, čo? Niečo ako Saddam Hussein na stredoeurópsky spôsob. No, pojďte se, já vím, že mnohý zaskočila taká zkrátka SČSP je trošku známa, malinko ináč. Pardon, já jsem, diváci u nás to věděli, ale vy to nevíte, já jsem strašně vtipný člověk. Já jsem se chtěl zvědět, jestli můžu, když mě něco, ale opravdu, že to bude stát za to, napadne nějaká bomba, jestli to můžu vypálit do lidí. No to nich... Něco opravdu vtip, jenom vtipný věci, žádný... No fajn, vypalujte si to. Já můžem jako povedat, že tě poznám? Já nevím teraz, jak je to narežírované, to vždy někdo zblbne, já nevím, čo mám vykať alebo tykať, já mu rád vykám, jak ho poznám, ale myslím si svoje věci. No ne, a ještě, keď je vtipný, to je zvlášť nebezpečný člověk. Tak vypál občas, no. Tak jsme si říkali, no. Keď jsme pri tých skratkách, to mě neopúšťa, víš, lebo to mám nacvičené. Čo si myslíš, čo všetko pod takou skratkou možno povedať? Alebo iné skratky si vezmíme. Koľko skratiek, toľko vysvetlení. Napríklad, my máme takú, že SNS. Viete, to skoro každý vie, že to je slovenská národná strana, hej? Ale čo ja viem, to nemusí byť len to. Pozor, to by mohlo byť... Napríklad, to by mohla byť slovenská nátlaková skupinka. Mohla by, alebo... Nebo můžu. Slovenská národná strana taky. No, to vypál do nich, koľko sa zmestí. No, alebo... SNS, alebo strana národnej samovraždy by to mohla byť. No, ale nie je to, ako aj to nie je. Nie. No, ale najčastejšie a u mnohých sa SNS prekladá ako strašne nás hneváte. A to sa nezhoduje s tou krátkou. Ale je to pravda. No počkaj, to zase nemôžeš takto dávať do jedného vreca všetky strany, čo máme, tuším dve. Že, aj keď je pluralita, že kto tie ostatné pozná. Rozumieš? Nie, tu ide o to, veď... Nie, o čo ide? A nebuďte tak malí chlapci, teraz to sú seriózne veci, ak idú voľby. No. Veď, rozumieš, tak však idú voľby, komu ty dáš hlas potom, keď ani jednu nebudeš to? Nedám hlasok. Ty si ho chceš nechať? Vsátne. No jedine, že by si zachrýpol.
Ale ináč to, no chápeš, my musíme být za někoho, lebo ináč nemůžeme být ani proti někomu. Proti komu budeme rožky vystrkovat, alebo čo jsme to posledně vystrkovali? Alebo, no čo, koho budeš satirizovat? Proti komu? Já myslím, že dneska máme skvělou příležitost, keď už jsme tuto, že by jsme nadviazali na odkaz velkého Jiráska, aby jsme boli proti všem. Vážení přátelé, byl jsem určený výborem na obranu chodských práv, abych tu dnes večer promluvil. My, chodové, se chápeme jako nedílná součást národa českého. Aby bylo jasno, my nechcem, aby se chodština stala jazykem houředním. My nechceme zastoupení v OSN. Cítíme se ale opuštěný. Přezírání našich specifik si zavíráme cestu do Evropy všichni. Vyslovujem důrazný protest proti pragocentrismu, prnocentrismu a prešpurkcentrismu. Už toho bylo dost. Těch hůstrků. Navrhujem, aby se založila chodská univerzita Jindřicha Šimona Bára se sídlem v Klenčí. Odvoláváme se na duchovní odkaz Jana Sladkýho Koziny a prohlašujem. Jestliže kdysi byl naším nepřítelem Lomikar jeden, Míčko jich kolem sebe vidíme celou řadu. Celou řadu. Totalita Lomikarova a jeho přisluhovačů nedovolila, aby náš duchovní otec Jan Sladký Kozina vyjádřil své myšlenky v sebraných spisech. Tu ten genius chodskýho lidu musel svý poselství formulovat v jedný jediný větě. Lomikare, Lomikare, do roka a do dne. A co pa znamená tu ten obrazníčko? Chodové budou muset čelit ještě mnohým Lomikarům, ale všeho do času. Cák je toho málo, co chodové udělali pro blaho celého národa? Cák špatně hlídali naši nejzápadnější výspu? Symbol jejich ostražitosti převzali jako svůj hodznak i pohraničníci našich dnů. Haničko by nejrádi nám nasadili psí hlavu. Nepsanou hymnou všech chodů je písnička Domažlice jsou pěkný městečko. Při současným přezíravým postoji vyšších a nejvyšších míst si za chvíli budeme muset zpívat Žádnej neví, co jsou Domažlice. A to my, chodové, nikdy nedopustíme. Děkuju za pozornost. V tomto případě naozaj za málo. Je to možné, aj proti tomuto jsme. Proti všem, ano. Pravdu mal veliký Rásek proti všem. Peťo, hrabně do klaviatury. Vraj bude, ako nebolo, len volte číslo 4. A budú byty a zas mlieko 5 korunové. No obísť dvojku je to isté, ako harakiri. Ty zoslúžo byť do bezu pralinky rumové. Ty slúbia hojnosť, slobodu a privatizáciu. A čo sa týka alkoholu, sú za zničenie. Ty druhý, aby iní boli, iba pivo pijú. A kážu rovnosť, slobodu a súkromníčenie. Liberáli, demokrati, kresťania i komunisti, podnikavci z Békešťaby, aj boháči v Denveri, rolníci či bezemkovia, odrazu sú všetci čistí. Veria stále, že aj národ hádam ešte uverí. Tak hurá, gurnám za plentu a nedajme sa zmýliť. Veď nové slnko opäť vyšlo nám nad hlavami. Len bacha, aby ďalšia charta nemusela šíriť,
že nové časy zvítězily, ale nad nami... Počkej, že nové časy zvítězily, ale nad nami... Aha. Ach jaj, my o volbách a zvolený orgán za dverami. Ano. Priamo z parlamentu, cená spoločnosť, priamo z parlamentu sa nám hlási nasadená skupina poslancov. Umelecká skupina Jána Kopitu a jej hostia. Hlásime sa vám z budovy Slovenskej národnej rady. Sú 4 hodiny ráno a... Poslanci tu ešte nie sú. Asi sladko spia. Preto využijeme chvíľu a z nášho záznamu si zatiaľ priblížime atmosféru včerajšieho zasadania, ktoré neskôr poctil svojou návštevou aj prezident ČSFR Václav Havel. V zmysle bodu 2 dnešného rokovania pristúpme k prerokovaniu návrhu zákona 79, hlava 6, prsa 90, odsek 8. Ako sa zdá, spomínaný odsek nemáme v tlači, preto pristúpme k bodu 3, ktorý sa týka pripomienok k pôvodnému návrhu o plate poslancov Slovenskej národnej rady. Stručne, jasne, výstižne navrhujem 7000 korún česko-slovenských. Ale páni poslanci, buďme reálni. Bežnou praxou v západných krajinách je niekoľko tisíc... Vážení poslanci, my predsa nesmieme zabúdať ani na mienku ľudí. No, troška skromnosti by nám nezaškodila. Áno, nebuďme falošne skromní. 10000 korún česko-slovenských. Vážená Slovenská národná rada, vážené poslankyne a vážení poslanci. Áno, my nemusíme byť falošne skromní, ale pripustme možnosť, že niektorí poslanci môžu byť úprimne skromní. Ale čo je to? To je predvolebná kampaň. Okľud, páni poslanci. Pripomienka číslo 1226. Môj iniciatívny návrh znie 2000 výkonnostné, 1500 cestovné, 2300 nadčasové, 385 hygienické, 1500 politicko-agitačné, 2500 agitačno-rekvalifikačné, 500 rekvalifikačno-sprepitné, 1000 železno-rezervové, 315 národnostné, 1000 kalorické, 72 federatívne. Spolu 13 072 korún československých. Navrhujem 14 000 korún československých. 16 000. 1500. Protestujem. Protest sa zamieta. 20 000. 22 000. 27 000. 30 000. 32 000. 5 000 mariek. Otvárame sa pred Európe. 58 000. Poslanci Slovenskej národnej rady v skutku veľmi konštruktívne rokovali o výške platu. Napokon sa dohodli, nečudo veď išlo o ich plat. Po prestávke sa poslanci opäť zišli a začali rozpravu, ktorá sa týkala kompetencií jednotlivých ministerstiev. Nečakaný problém sa objavil v súvislosti s kompetenciou ministerstva lesného a vodného hospodárstva. Spravodajskú správu k navrhovanému zákonu predniesie poslanec Figuli. Pán predsedajúci. Figuli Jozef. Budem veľmi konštruktívny a hlavne stručný. V roku 1926 boli polovníci samostatnou zložkou. V priebehu ďalších rokov patrili polovníci pod ministerstvo lesného a vodného hospodárstva. V rokoch totálnej totality slúžili nomenklatúrnym aparátnikom zhubnej politickej strany, ktorá je doteraz prítomná v našich radoch. Ďalšie roky nik nevedel, kam polovníkov zaradiť a dnes je situácia opäť iná. Ďakujem. Ďakujem a otváram rozpravu k tomuto bodu rokovania. Figuli Margi. V roku 1948 74 pušiek.
roku 1968 17 tankov a 3000 ruských samopanov. Roku 1968 38 už je. Roku 1989 po zrušení ŠTB 3000 pušiek a 4300 príručných revolverov. V decembri toho istého roku 4 pušky a 1 príručný revolver. Poslanci pokračovali referátmi o evidencii stavu poľovníckych zväzov. Ďalej medzi ministrami vlády Slovenskej republiky nastal problém týkajúci sa farmaceutického priemyslu. Do diskusie ostro vstúpil predseda vlády Slovenskej republiky pán Vladimír Mečiar. Prebačte, že beriem slovo. Túto otázku sme viackrát prerokovali na niekoľkých sedeniach vlády. A netreba to sem ťahať. Ale nie to som chcel povedať. Keď si to povedať, ktorí neuvedomujú, tak to môžu dostať od mňa aj papapoli. Čo som chcel povedať? Prebačte, pardon. Prebačte. Po pánovi predsedovi začala Slovenská národná rada prerokúvať palčivú otázku uzákonenia úradného jazyka. K tomuto problému sa zaujímavo vyjadril poslanec Hidegeši. Hölgyeim és uraim, kedves tévénézőink, együttélés kisangyalom. Nemôžem súhlasiť s prapôvodným návrhom na uzákoneniam jediným výhradným jazykom oni vysloviť nedá slovenským z jednoduchého dôvoda. Starý človek s Komárom a iný Leán faluváros nerozumie ani slovom po slovensku. Nechaj to takavo! Jan Ondarko, slovenské národní strany. Ja, ľudia moji, veľa zažil som a veľa krvi potokom tiec videl som. A preto protestujem, čo mi slovenská duša káže. A preto, hej Slováci! Na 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 pod Tatrami! Na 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 na! Po hudobno-dramatickom odchode sa poslanci Slovenskej národnej strany počase napokon vrátili do zasadacej siene a rokovanie pokračovalo pripomienkami všeobecnou rozpravou k bodom rokovania. Vyvrcholením 36-hodinovej diskusie boli tieto návrhy. V zmysle rokovacieho poriadku chcem zniesť pripomienku k bodu A v treťom riadku odzadu, tam, kde končí politická pluralita. Chcel by som zmeniť formuláciu jemu do rúk na formuláciu do jeho rúk. Objasním, preto do jeho rúk a nie jemu do rúk, pretože ten problém sa týka jeho rúk a nie jemu rúk. Áno, do rúk matky, čo svoje dieťa zavíja. Vážená televízia, milá Slovenská národná rada, milí poslanci, ja len stručne. Odpustite mi tento sentimentálny tón, ale nemôžem sa zdržať slz dojatia pri pomyslení na rozprávkovú krajinu mojho detstva a na jej hrôzostrašnú podobu dnes. Továrne tu strašia deti v ich postieľočkách s ťami zlý, hrôzostrašný duch. Ešte sa dobre pamätám, ako táto krajina voľa kedy vyzerala. Ako sa striebrosivé pstrúžiky párili v potokoch so zlatými škebličkami. A ako z toho vznikli prenádherné perlorodky a vraňové stesťami obláčiky na uhlu. Ďakujem za... A tak krásne sa z hora na to všetko pozeral rybári kobecní a tie sovy tam tak húkali. Ďakujem za pripomienku týkajúcu sa návrhu zákona.
K záveru zasadania pricestoval, i keď so značným opozdením, prezident Československej i Federatívnej republiky, pán Václav Valeš. Prepáčte, pán Václav Havel. Abych vám oznámil, že jsem právě přijel. Omluvte můj buzný příchod, ale můj spík Žantovský spolu s knížetem Schwarzeneggerem. Doteďka ještě stojí v řadě na benzín do můjho bílýho BMW. Vážené předsednictvo, vážené poslankyně, vážení poslanci, vážený pane premiére Mečiáre, vážená Slovenská národní rado. Dovolte, abych nejdříve poděkoval za vyjádřenou důvěru. Po 40 letech jsem první jednohlasně zvolený demokratický prezident. Chtěl bych teď hovořit o demokratické budoucnosti naší krajiny, kde by měly mít rovnoprávní místo i národnostní menšiny jako Poláci. Němci. Rusíni, Slováci i Maďaři. Vážená Slovenská národní rado, všichni jsme četli i napokon slyšeli novinářskou kačicí, jeli budu mít automobil značky Rolls-Royce. Dovolte mi teď, abych se nad tím zamyslel nejdříve jako dramatik a pak jako prezident. Automobil značky Rolls-Royce jsem neměl, nemám a ani mít nebudu. Vážená Slovenská národní rado. Tady na Slovensku mě vždy ováne něco slovensky klidnějšího. Mám takovej pocit, jako kdyby z těch vysokých hor proudil chladový uklidňující vítr. Všechno je takový klidný a mám z toho lepší pocit, jako kdyby jsem byl v Praze nebo v jiných českých městech. Nech žije Havel! Samostatné Slovensko! Dovolte, abych raději můj projev ukončil parafrází na slovenský náhod. Komu není vzhůru dáno, dva patice nekoupí. Poslanecké IQ
platom stúpa do hora. Wap šuma, wap, wap šuma. Někdy se zdá, že politický život v parlamentě jak dobře napsaná dramatická hra. Wap šuma, wap. Zákony a normy neschválíme hneď. Wap šuma, wap, wap šuma. 300 pripomienok, poďme na obed. Wap šuma, wap, wap šuma. Federálna vláda dala návrh na schválenie aspoň pol zákona. Wap šuma, wap. Potrebujeme podporu ľudový mas. Ale nie to som chcel povedať. Volte nás zas, to som chcel povedať. No, fajn, priamy prenos z parlamentu určite vhodne zapadol do tohto nášho priamého prenosu, ale mám dojem, dosť bolo hlasov zástupcov ľudu. Dajme hádam slovo ľudu samému, nie? A ja si myslím, lepšie by bolo, keby to bol priam, nejaký priamy. Priamy účastník ľudu, áno. Priamy účastník našej histórie, to je myšlienka, čo? Netušíš, o čom hovorím. Z denníka Slovenského národného povstania nemenovanej a doteraz nezistenej partizánskej skupiny. Číta Maroš Kramár, operujúci dodnes v priestore Levoča Sever. Vítajte. Česť. ...26. mája. Stratili sme 10 chlapov a nikto nevie kde. Nálada v mužstve je napriek tomu dobrá. Zastrelili sme 2 jelene a oslavy pri vatre pokračujú do neskorej noci. 27. mája. Plazíme sa po hore, ja a mojich 10 chlapov. A zrazu pred nami na čistinke plní rebriniak Nemcov. Potichu odistím ručný granát, zatvorím oči a hodím. Strašný výbuch. Otvorím oči a čo vidím? Ja a plný rebriniak Nemcov. Takticky som sa stiahol do hôr. 28. mája. Dostali sme príkaz vyhodiť do vzduchu most, ale nepovedali nám, ktorý. A tak sme pre istotu vyhodili všetky na okolí. Dedinu sme takto na 12 rokov úspešne odrezali od sveta. 31. mája. Konečne prišiel výsadok z Moskvy, ktorý bol ohlásený už vlani. Veliteľ prišiel do tábora a opýtal sa, to zde komunist. Toto cudzie slovo prekvapilo najviac Ondra, ktorý pre prípad, že nám ten chlap nadáva, mu hneď aj jednu tresol. Všetci sme ho pochválili. V 52. za to dostal do života. 2. júna. Zavčas rána, okolo 11. som vyšiel pred zemľanku, reku skontrolujem chodník. Zrazu vidím chlapa. Pozerám na neho. Je to šverma. Nie je to šverma. Ale no tak, je to šverma, či nie je to šverma? Pre istotu som sa opýtal na gestape, bol to šverma. Tretieho júna. Ondra, Joža a Ďura som poslal do dediny po jedlo. Donesli 2 chleby a 30 fľaš slivovice. Chlapi zapálili takú vatru, že Nemci sa radšej stiahli o 10 kilometrov dozadu. Na veliteľstvo som zahlásil, že Fricovia ustupujú. 4. júna. Dostali sme rozkaz presťahovať sa bližšie k mestu, lebo sme už vyjedli celú dedinu a postrieľali všetky jelene. 5. júna. Sťahovať sa nemôžeme, lebo cestu strážia 2 psiska.
brechali jako divé. Na veliteľstvo som poslal správu, že nepriateľ besnie. 6. júna. Ráno prišiel do tábora akýsi podozrivý chlap. Vraj sa chce k nám pripojiť. Lenže Jožo povedal, že je to špión. Tak sme ho teda zmlátili, ale nepriznal sa ani tak. Čím dal jasne najavo, že je špión. Priviazali sme ho o strom, posadali si k ohňu a čakáme, kým sa chlap prizná. 7. júna až 21. decembra. Sedíme pri ohni, chlap sa ešte stále nepriznal. Chlapi pomaly strácajú trpezlivosť. Začalo aj snežiť. A tak sme ho odviazali, schovali sa do zemľanky a chlapovi sme povedali, že keď sa bude chcieť priznať, aby prišiel, potom ho zastrelíme. 22. decembra. Z dediny prišla tajná spojka Vilo. Vilo býva často prechladnutý a preto je v lete partizán a v zime gardista. Vilo nám nosí dôležité správy, aj dnes. Povedal, že v dedine napadol sneh. To znamená, že tam nemáme chodiť, lebo by bolo vidieť stopy. 23. decembra. Dnešného rána udreli také mrazy, že ešte aj kone sme museli rozťahovať. Pala sme museli vyložiť na slnko, lebo v noci, keď mal stráž, oprel sa o strom a primrzol. Tak sme ho ráno odpílili a teraz leží aj so smrekom na výslni a čaká, kým sa neoteplie. Vilo dnes neprišiel, asi cvičí s gardou. 24. až 26. decembra. Trošku sme si zastrieľali, aby ľudia v dedine nevraveli, že nič nerobíme. A potom som poslal chlapov domov, lebo boli Vianoce a rodina má byť pohromade. Ja ako správny veliteľ som ostal v tábore udržiavať oheň a tiež preto, aby Palovi so smrekom nebolo na stráni smutno. S ostatnými sme sa dohodli, že sa stretneme na Silvestra v Levočskej krčme. Príde aj Vilo. 31. decembra. Zase sme všetci pohromade. Okrem tých brigád, čo nemali to šťastie a naozaj bojujú. Povedali sme si, ale veď oni budú mať zranenia. A potom vyznamenania. A my čo? A tak sme si odhlasovali, že jeden druhému účasť povstaní dosvedčíme. Vymyslel to Vilo. Ďakujem vám, naozaj zo srdca vám ďakujem, pán Kramár, za priblíženie tejto skvelej a neopakovateľnej atmosféry, vaše ďalšie umelecké plány, teda ak to nie je tajomstvo. Tak momentálne by sme chceli natočiť pokračovanie pokračovanie Slovenského národného povstania, teda veľkú námornú bitku Slovenského národného povstania. No, nemajme malé ciele, nemajme námornú, ale to v súčasnej situácii, ja nehovorím, že je nejaká kritická, ale teda, no, námorná, čo ja viem, len to cestovné. Cestovné nebude žiadne, lebo máme v pláne Moravu zaplaviť a urobiť more. Aha, tak to sú veľkolepé plány. Ja vám naozaj ešte raz ďakujem, držím palce, pardon, ale akože, čo bude vlastne, o čo sa bude bojovať? No samozrejme o zámorské kolónie. Myslíš, že je jasné z toho, že ide o Čechy? Nie, tak tu sme vybrali tých ľudí, ale čo sedí doma, to nemáme šajnu. Nepovieme to, naťuknuté je to tak... Ja už som to povedal, ja barám. No nič, ďakujeme naozaj, ďakujeme, ale vráťme sa, hádam, z histórie do súčasnosti. K súčasníkovi má prehovárať súčasnosť, aspoň taký je môj názor. A neviem, hovorte si proti tomu, čo chcete, ale to je fakticky jediné, čo môžete. Ja vám chcem priblížiť naozaj ožehavú skutočnosť, ako tu už hovoril môj predrečník, zakladateľ. Viete, ako všetci vieme, Slovenská národná rada práve prijala ďalší zákon. No a ako velí tradícia, znamená to ďalšiu hladovku. Nebolo možné, nebolo v ľudských silách obísť všetky stanovištia hladujúcich, ale stihli sme navštíviť, len čo tu mám poznamenané, no napríklad mladých ľudí protestujúcich týmto spôsobom proti vráteniu pôdy bezzemkom, ano, ale zhovárali sme sa aj s občanmi,
čo sa postia kvôli stále nepotrestanému vyvlastneniu taxíkov, alebo za navrátenie práv tzv. Individuálnych slobodných zmenární protestovalo pár ľudí pred Tuzexom a v podchodoch, áno, kde im konkurovala ďalšia skupina ľudí, ktorá takto s nasadením vlastného života doslova však protestovala proti ešte len chystanému zákonu o nadjazdoch. No. A toho by som mohol menovať ďalej a ďalej a stále a ďalšie prípady pred vegetariánskou reštauráciou hľadujú zelený. Pred Čardou Kondoroš Editeleš, pred Carltonom Romovia. Vo vestibule železničnej stanice, to je zaujímavé, to vás bude zaujímať. Tam drží skupina cestujúcich hladovku proti expresu Vindobona, pri pokladniciach podobný húf proti Balt Orient Expressu a priamo na peróne menší hľúčik proti Stredočeskému expresu. No. Ale buďme na mieste činu, buďme súčasní, buďme aktuálni, priamo tu hneď pri mne na rohu Karadičovej a Záhradnické ulice v Bratislave má vyhlásenie istý mladý muž. Prosím, myslím vás. No, chcem nejako povedať, že nám z našej skupinky leží velice na srdci osud nás všetkých a že nám nie je ľahostajné dianie okolo nás z našej skupiny za tú našu slovenčinu. Lebo my sme za ten zákon... My sme za ten, nie za ten koaličný, ale za ten automatičný. A... Automatičný. Matičný zákon. Nech si láskavo Slovenská národná rada uvedomí, že nás hľadujúcich sú stovky. A keď to takto pôjde ďalej, budú nás tisícky a státisíce hľadujúcich. Mrzí ma však, že mnohí z nás sa nevedia, či dokonca nechcú prejaviť. Niektorí hľadujú a ani o tom nevedia. A týchto treba podchytiť, pretože práda, keď hľadujú, nech hľadujú proti niečomu. S takým ledabolým hľadovaním sa naša skupina proti spisovnej slovenčine, naša skupina za spisovnú slovenčinu sa s tým nestotožňujeme a ešte chcem povedať, že nemáme nič spoločné so žiadnou politickou stranou. Pardon, ja len krátko, ako dlho už tu hľadujete? Už 2 dni sme tu len o burčiaku a vode. Aha, a nejaké ďalšie perspektívy? Ďalšie perspektívy nemá... Ďalšie perspektívy. Zajtra na týždeň prerušujeme hladovku na protest proti tomu, že aj nás neprišiel presviedčať prezident. Napokon je vedecky dokázané, že keď sa človek aspoň z času na čas naje, dá sa hladovka vydržať oveľa dlhšie. Kvôli tomu sa tiež, pravda, v hladovaní trošičku striedame. Střídáme. Mnením místa. Lenže pána Mikloška to samozrejme ani nepohne. No, nebuďme, hádam, osobný. Prepáčte, ako si mi ušlo vlastne, čo je takým hlavným motívom vašej hladovky, dôvodom? Čo je? Aha, áno. Asi ste si nevšimli, za akých nedôstojných okolností tu hľadujeme za slovenčinu. Stojíme na kraji chodníka, kde si ani nikto nevšimne, že my hľadujeme. Lenže čo, keď všetky exponované námestia, ulice a parky sú už obsadené inými protestujúcimi skupinkami. Hľadujeme na podporu požiadavky zabezpečiť výstavbu dôstojných plôch na hľadovanie všetkých ľudí. Neustupíme a žiadame... Referendum žiadame. Ja som sa pre istotu poďakoval a popri skupinke mladých, nadšených naozaj a nezlomených ľudí podporujúcich uzákonenie slovenčiny na celej zemeguli bez výnimky pobral krížom cez park k najbližšiemu bufetu. Žiaľ, bez konečného efektu a naplnení tak základných ľudských túžob. Bufet zatvorený. Vedúci vyhlásil hladovku na zachovanie, čo najdlhšie zachovanie potravín v príručnom sklade. Malé kotě spalo potě.
Nechá, nechá lid to, co po tě poví. Jediným pohledem to mi ani slovy povědět nesvedem. Věz, že kotě, co smí po tě, to tě po tě. Kotě, spádi potě, po robotě, nechá, nechá lid to, co kotě poví. Jediným pohledem to mi ani slovy povědět nesvedem. Věz, že kotě, co smí potě, to tě potě, to tě potěší. Hoši a děvčata, pěstujte koťata, země je kulatá. Milane, víš, já myslím, že od nás se teď čeká... Počkej, já si to asi prýjem něco... Od nás se ještě voločo čeká. Něco chytrýho, moudrýho, smyřlivýho, uvážlivýho. Ale lidi to nezaujímá, lidi zaujímají roztržky. Podívej. Já keď pozerám televizi a já čakám roztržky, konflikty, smrti. A člověk je na to naučený. Pozeráš někdy F1, hej? Já nevím, na čo to číslo, jaké jsme to mali 12. Hej? Ale pozerám, že F1 a ty auta nikde. Podvojí. Furt nás klamu, stále nás klamu, pokračuj. Víš, já bych myslel jednu věc. No, říkalo se, že vztahy Češi a Slováci, že, nebo Slováci a Češi, jak chceš, To už darmo rozmazáváš. Milane, že to je... Přirovnávali to k nevydařenému manželství. A podívej, já si myslím, když už nás zesobášili v mladosti, víš, že vlastně... Sukeci. Já bych se podíval do života. Přátelé, podívejte, říká doktor Plzák, rozvádějí se amatéři, Milane. Ano, jasná věc. Viď, podívej, jeden je úplně voholený. No. Většinou ten chlap. No tak, jedině. To jsme my. No, tak blbý. Furt, a jdeme do druhé samovraždy hned. Podívej, přátelé, dáte nám za pravdu, že nakonec to takový to, kdo se rozved, no podívejte se vedle sebe. No, pomohli jste si. No. Tak ne, nemyslel jsem to úplně teda takhle. No ne, pojďme konkrétní. Ne. No. Ještě mnozí vzpomínají na toho původního partnera. Teď kolik máme dětí? Děti. To už Moravany, no. Slezany, Romy. A hovorí se, Ringo, ano, že právě děti zo zmiešaných manželstiev jsou ty nejmoudřejší. Aj keď teda neplatí to vždy, já jsem mal obidva Slovákov. Vím. Vážně, ale. Tak seriózně, ale. Čili udržme to formální manželství. Ono se změní, časem říkají moudrý starý lidi, v takový hezký, ušlechtilý přátelství. Udržme, no. Dovádějme si vedle. Nakonec vy můžete, máte tam Rusy z prospěchářství vedle. Ty čo se nám to pokoušáš nasadit? A zase se vrátíte do toho... No udržme, ale jde to chytit. Já si myslím, Milane, vyřiď na Slovensku, že já si myslím, že bychom to měli, kdo ví, jak tu dlouho ještě budem, do té smrti vydržet spolu. Do vzájemné smrti. Ano. No, vidíš to. A už přišlo. Skôr než odjídeš, aspoň mi s Bohom daj. Skôr než odjídeš, aspoň mi zakývaj. Odejdeš,
než odídeš, aspoň má poboskáj. Nech moja nádej naďalej sníva o láske bývalej. Nech radši nevieš, že ľúbenie koniec má. Prečo nie hneď, prečo až keď láska odchádza? Vtedy zbadáš to, čo hľadáš, že sa to stráca. Skôr než odídeš, aspoň mi s Bohom daj. Skôr než odídeš, aspoň ma poboskáš. Neviem, kto ťa snáď bude mať rád, tak jak ja. Pánové, ja sem vám přived pana inžiniera Hanzelku a ten vám dá rozriešení. Trošku ďalej, keby si... Musím vám povedať, že dneska večer v českom semafore sa cítim akýsi opustený. Náš! No. Přátelé... Ešte chvíľu hovoriť. Nevím, proč mám teď po tolika zajímavých věcech vykládať stařecká moudra. No nie tak celé. Viděl jsem jenom o 2 roky mladší než naše republika. A zažíval jsem s ní dobré i zlé. Ale vypadáte ale mnohem líp, pane inženýre. Než ta republika. No je. Přátelé. Asi vás tolko nerozvracali. Přijde na to kdo koho. Za těch 70 let, vždycky, když republice šlo o všecko, když jí hrozilo smrtelné nebezpečí, vždycky se ozývaly hlasy, které z poslední době dobře známe. Vždycky to byly emoce, které poslali rozum na procházku. Nebo ho dokonce zavřeli. Já si myslím, že to poselství dnešního krásného večera je velice jednoduché. A to, co nám všichni chtěli říct, je, aby nás Pán Bůh při zdravém rozumu zachovat ráčel. Přeju vám, ať se vám to podaří. Od Šumavy k Tatrám. Děkuji. Som tu zase, aby som to ťahal až do úplného konca. Pozrite sa, ja by som sa rád predstavil ako ten, čo to otvoril, áno, a čo to všetko zavrie. Teda, pardon, samozrejme, že odídete domov, pochopiteľne. Len ja by som rád už teraz, hádam, pozval zase tých, čo to majú celé na svedomí, čo teda zavinili, že teda nie až tak veľmi dobrovoľne sa tu zosmiešňujem. Ano. A já by som rád, keby sa o to s nami podelili. No, lebo ja si myslím, zo staršieho človeka a zakladateľa to si netrúfnete, čo? Ja vám, pán Suchý, teda ďakujem v mene celého nášho malého kolektívu a aj doma poviem, že bolo dobre, fakt. A aby ste sa nehnevali, že teda Ježišmaria, také slávne divadlo, a čo za hovadín tu odznelo? Už sa na to vykašľujte. Keď ideš, aspoň mi s Bohom daj. Ale to ešte má čas, ja tu ešte tak kašľujúci z nos bude. My sme sa rozstavili na pracovište za jedným kratičkým účelem, abychom řekli jedno prostinký, ale dôležitý slovo, naschledanou. Naschledanou.
pravici dám si na srdce a levou rukou budu zpívat v rytmu, kterým srdce tepe o tom, jak je velkolepé na tebe se zblízka dívá. Na tebe zblízka pohledět a pak po letmém políbení v rytmu, kterým srdce bije, zmizet mezi begonie. Byl tady a už tu není. Naschledanou, mysli na mě, ať jí spát. Srdce hoří, oči plano. Naschledanou, mám tě rád. Naschledanou. Naschledanou, až se budeš sama bát, utrhni si růži planou. Naschledanou, naschledanou, naschledanou má tě rád. Teď už bych jenom chtěl poděkovat vám všem a hlavně našim slovenským soudruhům. Já jsem se ani nesplet a ani nechci urazit. Já chci jenom vrátit tomuhle tomu slovu jeho původní význam, jaký měl kdysi za starých dob. Jinak to bylo krásné slovo. Těším se, že se tady zase brzy uvidíme a naschledanou. Naschledanou. Dovidenia.